Tak, aké budú voľby. Každý hlasovací lístok hadzuje rukou. Vyberá rozumom, len musí vyberať tak, aby nedoplatil peňaženkou. Niekedy sa dopúšťame chyby v tom, že všetko objektívne, čo sa robí okolo nás, na procesia, ktoré sú vo svete, vzťahujeme k osobe alebo kruhu osôb a nedomýšľame súvislosti. Prosím. Patrik Dunaj, dobrý večer, prajem. Pána si poprosím. Petra? Áno. Prosím. Patrik Dunaj, dobrý večer, prajem. Pán Peter. Áno. Dobrý večer, pán. Vy ste boli vytipovaní našimi personálnymi pracovníkmi a zaradení do zoznamu ľudí, ktorých oslovujeme pre takú dlhodobejšiu spoluprácu. Ja budem priamy, poviem to tak otvorene. My pracujeme pre Hnutie za demokratické Slovensko a snažíme sa získať ešte nejaké hlasy. No, ja som aj plánoval hlasovať za HZDS, takže neviem, čo k tomu dodať. Takže napíšem do tej kolónky, že ste ochotní spolupracovať, že sa s vami môže stretnúť. Ide o to, že on asi si bude chcieť overiť, že ste hodili ten hlas takým spôsobom, že mu dáte tie ostatné lístky iných strán a že bude jasné, keď budete z voľnej miestnosti a bude jasné, že ste hodili tú jedničku. Áno. Áno? Dobre. Tak krát vás nakontaktujeme a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Dobre, ďakujeme ja. Dovidenia. Dovi. No, čo by som ja za peniaze nespravil? Áno. Bez nároku na filozofické vyznania. A za koľko? To sa do telefónu nehovorí, to by sme sa s vami skontaktovali s tým pracovníkom a on by sa s vami dohodol presne. Ja to, prosím vás pekne, myslím, že to nie je momentálne aktuálne. Ja svoj hlas dám tomu, komu pokladám za najlepšie. Áno, no len tu je ako ten moment, že pred voľbami, jak nám slúbite túto, nie že vernosť, ale slúbite našej strany, tak po voľbách akože my vám môžeme ako dosť pomôcť výrazne. Takéto akcie už dávno všetko prebiehali, takže to nemajte obavu. Takéto akcie už boli prebehnuté. A vy ste sa ich zúčastnili, alebo nemáme o tom? No tam neviem, odkiaľ voláte? Z Bratislavy, alebo odkiaľ? Z Bratislavy priamo, áno. Tak ale neviem prečo. Z Bratislavy, však tu v Šenkvicách je základná organizácia HZDS a tým je to vybavené. Aha, tak vy ste aj našim členom už? Nemajte obavu, ja som sa už dávno rozhodol. Tak môžeme sa vami spoliehať? No tak vám hovorím, že nemajte obavu, ja som sa už dávno správne rozhodol. Keby ste boli aspoň trošku dobre informovaní, my už sme dávno ako rodina kompletne zainteresovaní do všetkého, čo sa deje. Áno? Tak to predstavte si, že to nemám zachytené. No ja mám za úlohu, ja hovorím, mám nejaký zoznam firiem a mám nejaké mená a podľa toho vlastne idem. No takže ak ste, tak je to v poriadku. Tak to môžete odškrtnúť a áno. sme dohodnutí. Dobre, ak je to tak, je to v poriadku, úplne perfektné. Dobre, tak ja si to značím. Ďakujem, dovidenia. Dovi. To ešte som nad tým nejako neuvažoval. Minulé voľby som to urobil. Tak neviem tohto roku ešte, či sa vrátim k tomu, čo bolo. Mám aj nejaké výhrady voči tomu. No, ale voči druhým stranám mám väčšie. To je jednoznačné. Takže ešte som sa nejak nad tým tak nezaoberal vážnejšie. No, vravím, že hoci je to zajtra. No zajtra mienim ísť. Takto vám poviem, že ja som proste akože zaskočený vašou ponukou, tak ponuka akože nemusí byť zlá, nemusí byť dobrá, no čo ja viem. Tak nepatrím k ľuďom, ktorí vedia hneď bezprostredne reagovať. Na čo by to akože obnášalo? Bolo by to asi výhoda v práci, alebo aj finančná odmena, desiatky tisíc by to bolo asi. Áno. No. A čo sa teda skontaktovať, alebo čo? No, či môžeme za vami prísť, prípadne autom, prídeme rovno za vami a môžeme sa to dohodnúť priamo na mieste medzi 4 očami. Áno. No. A kedy by ste došli?
či ste vôbec ochotní, ja tu mám taký zoznam ľudí, ja v podstate ten zoznam odozdám. Samozrejme, že my už máme isté také, som povedal, plány po voľbách. Viete, že to asi pravdepodobne vyhráme podľa preferencií. No a že by sme vám ponúkli možno pre vás veľmi zaujímavé miesto. No, musím si to rozmyslieť, takže neviem, či tak môžem hneď ako odpovedať, akože vám hneď. No, ja viem, že to je akože také trošku zložitejšie. Môžem sa dohodnúť tak, že prípadne vám zavolám o 5 minút. Dobre, tak skúste mi dať aspoň pol hodinu, lebo 5 minút je troška málo, hej? Áno, samozrejme. Tak skúste mi zavolať tak o tú pol hodinu, dobre. Dobre, ďakujem pekne zatiaľ, do počutia. Marek. Serus, Marek pri telefóne. Čo, Marek, ako? Čo som mal taký čudný telefón na človeče teraz? A spomenuli tam... Čo? Hanzo Zacky. No aj ty? A ja, no. Spomenuli ako tvoje meno, človeče. Moje meno? No. A ja som ešte im nepovedal nič. Povedali, že volali sme aj alebo komu ešte, tak ti volám, že čo teraz spravíme, alebo čo? Ja práve rozmýšľam, že vlastne už som volal mame, ale som zložil, že sa poradiť chcem, lebo vieš, oni chcú za pol hodiny, aby si im povedal áno alebo nie, ale neviem, kto to vôbec je. A vieš, akože ja nemám veľmi rád HZDS, to je jasné. No je to? Ale že nejakú spoluprácu alebo také niečo, či čo? Ale keď ide o spoluprácu na takej báze, že napríklad režirovať niečo, tak to by som akože zase išiel robiť, vieš. Keď rozumieš, keď nechcem zdochnúť od hladu a politickosť je práve v tom, že pracujem pre všetkých, rozumieš. Že urobím spôrod aj pre SDL, aj pre HZDS, aj pre všetkých, chápeš? Jasné, ja teraz neviem, ja tiež akože... Čo im mám povedať? Ty čo povieš? Ja si s nimi nepoňal, ja neviem, ja som mal svedomie čisté. No, tak pokiaľ sa to jedná o svedomie, lebo vieš, myslíš, že tu sú také nejaké hajzli? Vieš, tie básky? Myslím, že asi nie, že to je niečo normálne. A zase na druhej strane ťa môžu aj akože, vieš, keď oni vyhrajú voľby, tak zase ťa môžu ignorovať, chápeš? Že nebudeš si vedieť ani zarobiť ako režisér, vieš? Joj, kurník šopa. No a keď im sa povie sa, že my nepôjdeme vôbec voliť napríklad, vieš, že sa na to vie vôbec. Tu ide o to, že postupne si dajú do kolónky, akože nespolupracoval s nami a sme v prdeli tým. Aha. A čo tým čo povieš? Tak ja čo... Keď pôjdeš ty, tak pôjdem aj ja. A keď nepôjdeš, tak nepôjdem ani ja. No tak to nechávaš na mne? No. Ďakujem. Sám tam mám ísť. Do s tebakom vie. Tak emigrujme, alebo čo do riti. Čo? A ty nechceš sám emigrovať, zase nejde do prdele? Tak emigrujme, no. Tak myslíš, že až takéto je surové? Nenechajú ťa, no. Tak vypni si telefón a zapri si ho po voľbách. No. Ja skúsim ešte tomu zavolať, čo on si o tom myslí a potom ti brnknem, hej? A čo povedal na to? Ja som s ním ešte netelefonoval. A jak vieš, že ja hovoril o Čo si vrali tieto 3 mená, že tak možno tiež mu teraz volali pre chvíľu. Možno, že aj ďalším, a spomenul iba tieto 2 mená, on telefonoval určite viacej. Ideme si zavolať niekomu, zavolať, no. Tak ja skúsim ako... Dobre. Dobre? Dobre, serus. Dobrý deň, pán Dunaj, tak ja sa vám ozývam, ako som slúbil. No ako ste sa rozhodli? Tak viete čo, tak radšej nie. Je to každého osobná vec a ako sa kto rozhodne, tak vlastne, ak mám byť úprimný, tak aj dopadne a ono to celkom nie je sranda, ako ak ma chápete. No, takto, nemohol by som vás poprosiť, aby ste mi ešte raz posledný krát zavolali o 5 minút? Dobre, samozrejme, že... Môžete? Mohli by ste? O 5 minút vám poviem, akože bez vymýšľania ako názor, hej? Áno, dobre, zatiaľ do počutia. No, dobrý večer, pán Dunaj pri telefóne. Dobrý, viete čo, tak ja som sa rozhodol, že nie. Takže, tak to je vaše posledné slovo? No, to je, viete čo, ja nie som proti nikomu, ja som apolitický, takže nechcem ako ani si nikoho síce pohnevať a na druhej strane, viete, no. Nechcel by som sa zapájať akože do ničoho. Dobrodružstvo, to nás láka, spoznať pralec, eskimáka, preletom cez metro dráhu, môžeš si skúsiť odvahu, tak nás sadni do rakety, tá je tu pre všetky deti. Len poď, neboj sa výšok, ukáž svoje srdce hneď, čakajú nás pravdy svety, dobijeme veľké veci. Nie buď sám a poď s nami k tomu, čo je za hviezdami. Čakajte prosím, váš hovor bude presmerovaný. Wait a moment, please.
Call will be connected to another number. Povieš vtip? Nie, to nie je vtip, ja mám pred sebou dotazník od nášho hnutia. Aha. Viete čo, ja sa hrozne totiž ponáhľam, na mňa čakajú práve teraz ľudia, však skúste sa obrátiť na niekoho iného, dobre? Takže napíšem, že ste ochotní spolupracovať. Nie, to tam nepíšte. Dopočujte. Vieš, ja sa nemiešam do politiky. No... Ani nemám záujem. V podstate, viete... Do žiadnej strany, ani vstupovať, ani nejako... Aha, takže vám napísať do toho papieru, že nie ste ochotní spolupracovať. Poviete, že som apolitický, napíšte tam. A tam mám 2 kolónky, viete, či ste... No to mňa to už nezaujíma. Napíšte si tam, čo chcete. Pána si prosím. Dobrý deň, tu je pán Dunaj z Bratislavy, prosím vás, ja mám takú informáciu, ja som z AZDS, aby som začal otvorene. No a my robíme taký... Spokojne. Haló? Spokojne. No a robíme taký prieskum s občanmi, máme nejakú databázu a nejakým spôsobom potrebujeme získať ešte nejakých pár členov pre nejaké naše zámery. Ad jedna, neviem, čím by som v živote bol ja, keď som kňaz, a dve, na mňa je trestné oznámenie od veľkého aj osadná či ministrov ano. A 3 aj od takže nevidím výhody, neprepáčte za výraz. Ano. Ja vidím skôr, že oni si hrávali na seba k sebe. Nejaké zvýhodnenie pre vás. Na mňa ide... po mňa idú siskári o 106 aj s autami a vy mi hovoríte, že zvýhodenie. To hovorí komu si inému, nie mne, dobre? Okej, dovi. Dovi. S vami absolútne. Ja vás nemám rada a ja s vami asi nebudem spolupracovať potom. By som sa za to musela hanbiť asi. Ak ste naozaj odkiaľ ste. Ste ochotní? No, to ja neviem. To ja sa musím ešte rozhodnúť, chlapi. Viete čo? Nie je toto ovplyvňovanie volieb? Chlapi. No, viete, ako ovplyvňovanie volieb, no my sa snažíme svojím spôsobom získať ľudí, o ktorých si myslíme, že by sme mohli s nimi spolupracovať neskôr. No, viete, a predsa len robíte v zložkách a tam sa budú tiež isté reorganizačné zmeny konať, tak samozrejme, že... V poriadku, chlapi. Napíšte kľudne, že nie. Dobre? Ako máte smolu. Určite? Určite, ale ako túto sezónu sa musíte so mnou rozlučiť. AZDS? Áno. Bohužiaľ. Dovidenia. Dovidenia. Tak ja odmietam kategoricky vstúpiť do akékoľvek strany. Nikdy v živote som nebol a ani nikdy v živote nebudem. Takže... Viete, ono by to potom po voľbách mohlo sa nejakým spôsobom zohľadiť. No to sa jedná, že vlastne tí, ktorí vstúpia... No, nie som rád, že toto hovoríte, ale to je veľmi nepríjemné, ale ja odmietam každopádne, nech si už to bude mať dopad akýkoľvek. Či už aj negatívny na moju osobu. Áno. No, mne už ten fakt, že sa na mňa obraciate, je veľmi nepríjemný a teda samozrejme kategoricky odmietam. Takže takto ako konečné stanovisko. Jednoznačne áno. Možno, že to budem niekedy ľutovať, ale teda, čo sa týka môjho svedomia, určite nikdy. Slovensko. Krajina tvojho srdca. Počúvajte aj vy jeho hlas. Celsius jsem všimný a mohl jsou hluku 2. Nebo jsou gemiuvajs. Ještě jsou syrké se storme. Sán olok výbora sušnen vychkej borte, že žnok chvívíky merčů pod asi vychkejn. Měžán děkl dal pod neděba. Chtěle by vysumna. Mám mozora reby. Bude už znak cíli stalo sala. I jak je bylo vodu vychkakar.